Zastupiteľstvo prebieha zasedačky obecného úradu obce Župkov dňa 14. mája 2025 so začiatkom o 17. hodine. Konštatujem, že zasadnutie je zvolané v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 90 zbierke o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov. Oznamujem, že obecné zastupiteľstvo sa zišlo v počte 5 poslancov, z celkového počtu 5, takže obecné zastupiteľstvo je uznašené stupňa. Do zapisovateľku určujem pani Emiliu Minačinovú a upozorňujem teda všetkých prítomných, že z priebehu verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva bude vyhotovovaný obrazový a zvukový záznam, ktorý bude použitý pre potrebu informovania verejnosti. Obec je osobou povinnou vopred informovať verejnosť, ktorá sa na zasadnutí obecného zastupiteľstva obce zúčastňuje o tom, že zasadnutie obecného zastupiteľstva obce je zvukom aj obrazom zaznamenávané. Z verejnosti teda tu nemáme zatiaľ nikoho, a ešte náhodou prišli, tak ich poučíme. Takže začal by som prvým bodom programu, a to je teda schválenie programu. Predkladám na schválenie program, ktorý vám bol doručený, bol vyvesený stanovené lehoty na úradnej tabuli obce. Vám som ho posielal mailom, takže určenia aj poslanci ste sa mali možnosť oboznámiť sa vopred s programom rokovania, takže dávam hlasovať o takto navrhnutom programe. Takže 5 ste prítomní, všetci 5 za, takže dovolím si prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program zasadnutia obecného zastupiteľstva znení tak, ako bol navrhnutý a zverejnený. S tým, že všetci teda poslanci ste za. Ďakujem. Prešli by sme k druhému bodu programu, a to je voľba návrhovej komisie. Zapisovateľku som teda určil pani Emiliu Minačinovú a za predsedu návrhovej komisie navrhujem pána poslanca inžiniera Rudolfa Repiského a za členov návrhovej komisie navrhujem pána Petra Betku a Jozefa Galana. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia v takomto znení, že obecné zastupiteľstvo v Župkove berie na vedomie určenie zapisovateľky a schvaľuje návrhovú komisiu v zložení tak, ako bola navrhnutá. A hlasovať 5 ste prítomní, 5 ste za, nezdržal sa nikto, proti nikto. Ďakujem. Ďalším bodom programu je kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Všetky uznesenia prijaté na poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva boli splnené na plnom rozsahu. Tak ako boli schválené, teda prijaté. Možno by som vypichol zvlášť, čo sa týka územného plánu, že teda už bol doručené. Dokumentácia bola teda predložená na regionálnom úrade pre územné plánovanie výstav v Banskej Bystrici aj teda na príslušnom stavebnom úrade. Neviem, ak sa chcete opýtať uznesenie, až vám niečo je jasné. Ak nie, tak môžete poprosiť teda návrh uznesenia, že si prosíte. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo prijal uznesenie číslo. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stav plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva obce Župkov. Dávam hlasovať takto navrhnutom uznesení. 5 ste prítomní, všetci ste za, proti nikto, nezdržal sa nikto. Ďakujem. Prešli by sme k ďalšiemu bodu programu, a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom obce. K tomuto bodu programu máme teda pripravené, snažil som sa vám poslať aj návrh uznesenia. Za prvé prevod, teda zámena pozemku medzi účastníkmi
obcov Župkov na jednej strane a Banskobystrickým samosprávnym krajom na druhej strane. To je vlastne zámena, ktorú riešime teda už druhý rok, zámena pozemkov pod cestami, ktoré sú vo vlastníctve obce, za zámenu pozemku pod vybudovaným podnikom, aj teda skeletom podnika, ktorý je vo vlastníctve Banskobystrického samosprávneho kraja. Na minulom zasadnutí sme teda to odložili, lebo nebol aktualizovaný znalecký posudok zo strany Banskobystrického samosprávneho kraja. Tento nám bol doručený vlastne v aktualizovanej podobe. Aj v tom návrhu uznesenia je uvedené teda, že tá hodnota našich pozemkov je vo výške 37 400 €. Znalecký posudok vypracovala inžinierka Dana Tatarkovičová a hodnota pozemkov zamieňaných, teda aj s tým telesom podnika, je vo výške 31 800 €. Tá bola tiež určená znaleckým posudkom tej znaleckej, tak neviem. Otváram rozprávu teda k tomuto bodu programu. Máte niekto niečo k tomu poslancov? Jedná sa vlastne o uvedenie alebo zosúladenie toho právneho stavu so skutočným. Hovorím, sme sa o tom teda bavili, tak nič nám nebráni to, nič vám nebráni to odsúhlasiť s tým, že potom je tam vlastne ešte, že náklady sa budú deliť medzi nás obidve strany, keďže to je jeden samosprávny kraj, pretože my je to zájemný pozemok, tak ak nemáte, tak poprosil by som ten návrh uznesenia. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Župkov podľa zákona Slovenského národného rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí, zmeny neskôrších predpisov a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Župkov, ktoré sú zverejnené na webovej stránke obce Župkov. A verí na vedomie plnenie uznesenia obecného zastupiteľstva Župkové číslo 100/2024 z dňa 16.10.2024, ktorým bol schválený zámen na zámenu majetku medzi účastníkmi obce Župkov na jednej strane a BBSK na strane druhej. Záber schváluje zámenu pozemkov medzi účastníkmi zámeny obce Župkov na jednej strane a BBSK na strane druhej takto. Obec Župkov je vlastníkom pozemkov, Nie, treba však, myslím, že každý viete, tam sú. Jednotlivé pozemky sú vedené v katastri nehnuteľnosti, okresnej úrady Radovci, katastrálny výbor na LV číslo 145 pre okres Žarnovica, obec Župkov, katastrálne územie Župkov, prospech vlastníka od obec Župkov v pomere 1:1. Pozemky sú súčasťou cesty 3/2524. Všeobecná hodnota týchto pozemkov je vo výške 37 400 €, vypracovaný znalcom výboru stavebníctva inžinierku Danu Tatarkovičovou. BBSK je vlastníkom pozemkov, znova jednotlivé pozemky spolu s príslušenstvom, pomočka spevnená plocha chodníka na parcelách vymenení. Pozemky sú súčasťou chodníka pri ceste 3/2524 ako spevnená plocha. Pozemky sú vedené taktiež v katastri nehnuteľností okresnej úrady Žarnovici, katastrálny odbor na LV číslo 1411 pre okres Žarnovica, obec Župkov, katastrálny územie Župkov v prospech vlastníka BBSK, všeobecné hodnota vysielaných pozemkov spolu so spevnenou plochou chodníka vo vlastníctve BBSK je vo výške 31 800 €, podľa určenia takto znaleckým posudkom. Spôsob prevodu majetku uvedeného pod bodom A1 tohto uznesenia, a to podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona Slovenskej národnej rady z roku číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí z neskôrších predpisov ako prípad hodného subjektívneho zreteľa formou zámeny týchto pozemkov. Dôvody navrhovaného prevodu spôsobom uvedených v paragrafe 9a odsek 15 písmeno F zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v platnom zemi. Zámenu majetku medzi obcou Župkov a BBSK sa dosiahne majetkoprávne usporiadanie majetku pod cestou číslo 3/2524 v prospech BBSK a majetku chodníka a pozemkov pod ním pri ceste 3/2524 v prospech obce Župkov.
uvedenou zámenou pozemkov sa dosiahne optimálny právny a skutkový stav majetku v prospech obidvoch účastníkov zámeny. Zámena pozemkov spolu so stavbami na uvedených parcelách sa uskutoční bez finančného vyrovnania. Náklady spojené s prevodom nehnuteľností za podanie návrhu a vklad vlastníckeho práva do katastra nehnuteľností vo výške 100 € sa delia medzi účastníkov konania. Prijatie uznesenia o prevode nehnuteľností podľa paragrafu 9a odsek 15 písmena zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky majetku obcí platom zmeny schváluje obecné zastupiteľstvo traditívnou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o takto navrhnutom znení uznesenia. Prosím. Piati, všetci prítomní, neodišiel nikto. Všetci ste za, nezdržal sa nikto, proti nikto. Ďakujem. Ďalším prevodom v tejto časti bodu programu je vlastne prevod pozemkov, ktoré má v užívaní pán Jozef Belan. Tiež vám, to je asi neznáma vec, s manželkou v minulosti sa odstúpilo od schváleného zámeru predaja, pretože tam boli nejaké nevyjasnené veci ohľadne inštalácie stopáletrického vedenia. Toto sa vlastne odstránilo, mali sme to pripravené na prejednávanie minulosti s tým, že keď sme to schváľovali aj ten zámer, tak sme sa bavili o tom, že by sa previedol majetok, ktorý užíva pán Belan, ten, ktorý má aktuálne oplotené, už dlhú dobu užíva ho bez nejakého finančného vyjadrenia. Len ten prvý jeho znalecký posudok geometrický plán bol spravený tak, že mal zameraný celý pozemok, aj mimo teda tej časti oplotenia, čo si zase navyše tam vpredu. Tak preto sa spracoval nový geometrický plán, ktorý kopíruje presne teda to oplotenie a takto teda je už spracovaný na schválenie prevodu majetku. Zámer bol schválený, bol zverejnený tiež, takže toto som vlastne upozoril na to, že teraz je to teda tak, ako to je oplotené, kopíruje ten stav, predtým teda nehovoriac o tých kauzách pred 2 rokmi, čo sa týka problémov s dostupmi a vstupu na pozemok, tak teraz by to malo byť, si myslím, v poriadku. Tak návrh uznesenia je popísaná aj kúpna cena a všetko, tak ťa môžem poprosiť, pretože stačí. Alebo teda chce ešte niekto niečo k tomu? Tak. Čiže návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Župkové podľa zákona Slovenskej národnej rady 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Župkov, ktoré sú zverejnené na webovom sídle obce Župkov. A berie na vedomie podnenie uznesenia číslo 99 z roku 2024 z dňa 16.10.24, ktorým bol schválený zámer na prevod novovytvorených pozemkov CKM 1121 lomítko 5, ostatná plocha a CKM 321 lomítko 22 záhrada, ktoré boli odčlenené z pozemkov EKM 3500 lomítko 514 a EKM 3500 lomítko 621 vedených na LV číslo 845 KM okresného úradu Žarnovici, katastrálny odbor pre vlastníka alebo Župkov 1 Zámer na prevod uvedeného majetku uvedený v paragrafe 9a odsek 15 písmena F zákona SMR číslo 138 z roku 1990 zbierky a majetku obcí plátu zemí bol zverejnený obvyklým spôsobom v lehote 21.11.24 nepretržite. Záver schvaľuje prevod majetku obcí Župkov, novovytvorené pozemky, opäť parcelné číslo CK 1021 lomítko 5, ostatná plocha vo výmere 391 m2 a CK 321 lomítko 22 záhrad a výmere 24 m2, ktoré boli odčlenené z parcely EKM 3500 lomítko 514 a z parcely EKM 3500 lomítko 621 podľa geometrického plánu zo dňa 11.3.25 povereného dňa 13.3.25. Za druhé, spôsob prevodu majetku uvedeného pod bodom B1 tohto uznesenia, a to podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí ako prípad hodného subjektívneho zreteľa
týkajúci sa nehnuteľností s malou výmerou a nízkou hodnotou, prospech kupujúceho Jozef Dolan s manželkou, Župko číslo 79 ako vlastníkov priľahlých pozemkov za vstupnú cenu stanovenú znaleckých posudkov vo výške 1751 eur, 4,22 eur za metr štvorcový. Všeobecná hodnota pozemkov bola stanovená znaleckým posudkom číslo 200 z roku 2024, vyhotovený znalcom od zvodu stavebníctva inžiniera Ľubica Marcibalová. Zakrytie dôvody navrhovaného prevodu spôsobom uvedeným v paragrafe 9a odsek 15 písmena F zákona SNR číslo 138 z roku 1990 zbierky a podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Župkov je prevod nehnuteľností s malou výmerou a nízkou hodnotou, ktoré sú priľahlými pozemkami k pozemkom vo vlastníctve nabyvateľa. Kupujúci nie je fyzickou osobou podľa paragrafu 9a odsek 13 zákona o majetku obcí znení neskočných predpisov. Podmienku, že kupujúci uvadia spolu s kupnou cenou náklady spojené s prevodom pozemkov, to je návrh a vklad do katastra nehnuteľností. Prijatie uznesenia prevodu majetku podľa zákona 138 z roku 1990 zbierky majetku obcí platnou zemi schváluje obecné zastupiteľstvo trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne za prednesenie návrhu uznesenia, takže dávam hlasovať o takto navrhnutom uznesení na svoj prevodu. Prítomní ste 5, všetci 5 ste za, proti nikto, nedržal sa nikto. Takže ďalšia časť bodu tohto programu. Ďalším z tohto bodu programu je v obci Župkov bola doručená žiadosť o odkúpenie nehnuteľností od pána inžiniera Jana Tomáša s manželkou magistrou Tomášovou. Žiadajú odkúpenie pozemkov v katastre obce Župkov pre Žarnovica diel 1 o výmere 3 m2 odčlenený z parcely EKN 882, ktorý prechádza do novo vytvorenej parcely CKN 630/7, vyznačená ako zastávaná plocha nádvorie o výmere 3 m2 a diel 2 o výmere 12 metrov odčlenený z parcely EKN 882, ktorý prechádza do novo vytvorenej parcely CKN 634/26, vyznačená ako trvalý granátny poraz do výmere 12 metrov. Dali si spracovať geometrický plán, ktorý vlastne to dokumentuje. Predmetné novovytvorené parcely sa vytvorili z parcely EKN 882, vyznačená ako trvalý travnatý porast o výmere 840 m2, ktoré je vo vlastníctve obce Župkov v celosti. Vlastne majú záujem o odkúpenie 15 m2, dobre rátam. To sú časti, ktoré sú v súčasnosti sú tiež, tak ako v prípade pána Belana, za plotom, teda plot postavený cez tieto parcely, takže chcú si to dať do poriadku. Tak poslali si takúto žiadosť. Spracoval som s pánom návrh na uznesenie, bol vám doručený. V prípade, že budete teda súhlasiť, musíme najprv schváliť zámer prevodu. Ja sa budem musieť zverejniť, takže máte niekto niečo k tomuto? Chcete sa niečo opýtať? To je pozemok, čo už je ohradený. Áno, to je 15 m2, ktoré je za existujúcim plotom. Užívajú to už druhú dobu, tak si to dávajú do poriadku. Takže ak ťa môžem poprosiť, je to náročnejšie. To ma čítaš. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Župkov schvaľuje príležitosť majetku obce Župkov, ktorý obec prostredníctvom svojich orgánov a správ nepoužíva na plnenie svojich úloh z dôvodu neefektívnych ekonomických nákladov na údržbu a prevádzku tohto majetku obce verejného KN ako časť pozemku parcela číslo EK 82 v celkovej výmere 847 m2 PPP stojí za geometrickým plánom odčlenená parcela CKN 630 m7 výmere 3 m2 vyznačená ako zastavená plocha na nádvorie a parcela CKN 634 m26 vo výmere 12 m2 vyznačená ako TTP. Pozemky sú vedené v KN okresnom úradu v Žarnovici, katastrálny odbor na LD číslo 1 pre obec Žarnovica, obec Župkov, katastrálne územie Župkov pre vlastníka obec Župkov, pomelie 1. Za druhé, zámer na prevod majetku obce Župkov.
Časť pozemku parcelné číslo EKN 882 v celkovej výmere 847 m2 TTP, v ktorej sa geometrickým plánom očlenuje parcela CK 637 o výmere 3 m2 a parcela CK 634 o výmere 12 m2 vyznačená ako TTP. Pozemky sú vedené v KN, ako ste vedeli, Žarnovici, katastrálny odbor na LV číslo 1, to je okres Žarnovica, alebo Župkov, katastrálne územie Župkov, to je vlastníka LV Župkov, v pomerí 1:1. Zatretie spôsob prevodu majetku uvedeného pod bodom A2 tohto uznesenia, a to podľa paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí z neskočných predpisov ako príklad hodný osobitného zreteľa prospech vlastníkov priľahlých nehnuteľností vedených na LV číslo 1413. Osobitný zreteľ spočíva prevody pozemkov, ktoré sú priľahlými pozemkami nehnuteľnosťami vlastníctvu žiadateľov. Tieto pozemky užívajú, sú ochotené a nemožno objektívne predpokladať, keby tieto pozemky bola účelne nadobudná osoba tie, na ktoré sa majú pozemky podľa schváľovaného zámeru previesť. Podmienkou je, že kupujúci spolu s kúpnou cenou uhradia aj náklady na vklad kúpnej zmluvy do katastrálnej nehnuteľnosti. Zámer na prevod pozemku obec zverejní najmenej 15 dní pred schváľovaním prevodu obecného zastupiteľstva na svojej úvodnej tabuli a na svojej internetovej stránke, pričom tento zámer musí byť zverejnený počas celej tejto doby. Prijatie uznesenia o prevode nehnuteľnosti podľa paragrafu 9a 15 písmeno F zákona o majetku obcí schváluje obecné zastupiteľstvo 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o takto navrhnutom znení uznesenia. Prítomní ste 5, všetci 5 ste za, proti nikto, nedržal sa nikto. Ďakujem. A posledným časťou tohto bodu je vlastne žiadosť pána Jozefa Pánika. My sme v minulosti schvaľovali sme zámer na prevod časti pozemkov, len ten je aj schválený, ten zámer, len pán Pánik prehodnotil svoju žiadosť a uvažil, že nepotrebuje až to odkúpiť v takom rozsahu a doručil teda žiadosť s tým, že obracia sa na vás so žiadosťou o odkúpenie obecných pozemkov. Uznesením obecného zastupiteľstva Župkov číslo 74 z roku 2004 bol uznesením vyjadrený súhlas za prevod pozemkov. Po zvážení som prehovoril, to je rozsah prevodu nehnuteľnosti a chcel vás touto cestu požiadať o možnosť prevodu len pozemkov nachádzajúca z jeho na novozvyknutých parcelách číslo 1481/15 a 1481/15, ktoré vznikli na základe vykonania nového geometrického plánu ako časť pôvodnej parcely 4612/1. Priložil originál znaleckého posudku, čo sa týka sumy a spracovaný geometrický plán. Takže keďže dochádza k takéto zmene, tak po konzultácii s pánom hlavným kontrolórom a teda tak, aby to bolo v súlade so zákonom, sme spracovali návrh uznesenia s tým, že teda by sa zrušilo to pôvodné uznesenie, ktoré bolo schválené a na novo by sme schválili teda zámer prevodu, ale už teda v tom vyjadrení, v tom menšom. Tak ak chcete niekto k tomuto sa opýtať niečo? Poprosím sa. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Župkové za A ruší uznesenie číslo 74 z roku 24 z dňa 31.7.2024, ktorým bol schválený zámer na prevod časti pozemkov, ktoré budú odčlenené z parcely číslo EKN 4612 a z parcely CKN 2415 vedených na LV číslo 2356 v KN okresnom úradu Žarnovici, katastrálny odbor pre vlastníka LV Župkov v pomere 1:1. Za B schváľuje príležitosť majetkov Župkov, ktorý obec prostredníctvom svojich orgánov a správ nepoužíva na plnenie svojich úloh, veľmi neefektívny výkonnostný nákladov na údržbu a prevádzku tohto majetku obce vedeného v KN ako novovytvorené pozemky parcelné číslo CKN 1481/14 vo výmere 288 m2, kilometrový porast a CKN 1481/15 vo výmere 4 m2
zastávaná plocha, ktoré boli počlenené z parcely EKN 4612-1 a z parcely CKN 2415 podľa geometrického plánu za dňa 22.1.2025 a overeného 29.1.2025. Za druhé, schválili zámer na prevod majetku obce Župkov, novovytvorené pozemky, parcelné číslo CK 1481 14 vo výmere 288 m2, trval trávky Horast a CKN 1481 15 a výmere 4 m2 zastávaná plocha, ktoré boli odčlenené z parcely EKN 4612 1 z parcely CKN 2415 podľa geometrického plánu. Za tretie, spôsob prevodu majetku uvedeného pod bodom B1 tohto uznesenia, a to podľa paragrafu 9a odsek 15 písmena aj zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí, zmenení skúšky predpisov ako prípad hodného osobitného zreteľa, týkajúci sa nehnuteľnosti s malou výmerou a nízkou hodnotou. Prospech kupujúceho Jozef Pánik, družby 16 Banská Bystrica, ako vlastníka príľahových pozemkov za kúpnu cenu stanovenú znaleckým posudkom o výške 1040 eur 3,56 za metr štvorcový. Všeobecná hodnota pozemkov bola stanovená znaleckým posudkom číslo 20 z roku 2025, vyhotoveným znalcom výboru stavebníctva inžinierka Dana Tatarkovičová. Za štvrté, dôvody navrhovaného prevodu spôsobom uvedenie paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí pláknom ceny a podľa zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obcí Župkov je prevod nehnuteľnosti s malou výmerou a nízkou hodnotou, ktoré sú príľahlými pozemkami pozemkov vo vlastníctve nadobyvateľa. Časť pozemkov je v súčasnosti využívaná žiadateľom a je oplotená. Kupujúci nie je fyzickou osobou podľa paragrafu 9 odsek 13 zákona o majetku obcí zmeny neskôrších predpisov. Za piaté, podmienkou, že kupujúci uhradí spolu s kúpnou cenou náklady spojené s prevodom pozemkov, to je nárok na splátu kadastrálnej nehnuteľnosti. Prijatie uznesenia o prevodu majetku podľa zákona 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí platnom zmeny schválili obecné zastupiteľstvo trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o takto navrhnutom uznesenia týkajúce sa tejto veci. 5 ste prítomní, odišli nikto, všetci ste za. Proti nikto, nezdržal sa nikto, takže ďakujem. Takže týmto by sme mali to, čo bolo obsahom z bodu 4 vyčerpané. Potom rôzom, neviem, či to takto, ale však môžeme, aby sme netrhali asi problematiku. Len ako na informáciu boli doručené na obec Župkov dve žiadosti, pán Jan Žiak a Katarína Repiska, tiež o žiadosť o odkúpenie pozemku vlastníctva obca, ale boli nám doručené pondelok po obede, takže nie je spracovaný to materiál, takže na budúcom zasadnutí to zaradíme do programu s tým, že sa doplní, čo je treba na rozhodnutie, teda či schváliť to zámer alebo nie. Takže to len informačne teda, že nemali ste možnosť ani vidieť. Takže. Dobre, ďalším bodom programu je záverečný účet obce Župkov za rok 2024. Tak môžem poprosiť by som pána hlavného kontrolóra inžiniera Lásla, že stanovisku. Poslal som vám stanovisko, ale už ste dostali stanovisko, nebudem ho čítať. Posudzoval som ho teda z tých odborných hľadíc, ktorá ukáže zákon o rozpočtových pravidlách. Som ho vyšiel bez záväznými právnymi predpismi, pretože či bola dodržaná informačná povinnosť, metodická správnosť a pracovanie a tak ďalej. Dôležité je v podstate, dal som tam niektoré porovnania, aby ste videli nejaké vybrané skupiny príjmov v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. Bežné príjmy, napríklad podielová daň, akým spôsobom sa vyvíjala, granty, transfery, čerpanie rozpočtu bežných výdavkov, porovnanie od roku 2021 do roku 2024,
podľa jednotlivých činností, potom čerpanie rozpočtu kapitálových z výdavkov. No, dostávame sa k finančným operáciám, ktoré nám trošku navrhujú problém, ani nie problém, ale teda dostávame sa do základného číslo. Z toho dôvodu sme museli dorovnať ten schodok rozpočtu rezervného fondu, čo je aj účtovná hodnota, takže nie je to nejaký veľký problém. Čo sa týka prehľadu o stave a vývoji dlhov, takže podľa údajov ten dlh nepresiahol tie hranice a je možné konštatovať, že v prípade potreby obec môže v budúcich rokoch čerpať návratné zdroje. V tom závere teda som hodnotil, že je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona v rozpočtových pravidlách. Takisto tá úprava účtovného rozdielu medzi príjmami a výdavkami bola spravená správne. Takisto schodok teda rozpočtu, ktorý bol vykázaný vo výške 4897,13 bude vyrovnaný z rezervného fondu. No a záver je taký, že odporúčam, teda mám ako obecnému zastupiteľstvu schváliť záverečný účet alebo návrh záverečného účtu zľubkov za rok 2024 s výrokom súhlas s celoročným hospodárením bez výhrad. Všetko sú nejaké otázky, zodpoviem na Samotný materiál návrhu záverečného bol zverejnený predpísaným spôsobom aj na úrodnej tabuli obce. Ja som vám doručil, ak čokoľvek vás zaujíma, pýtať sa, je to pani ekonomika. Pýtajte sa. Ktorá má asi pýtať. Ja sa niečo zaujíma, čo treba. Ak teda nič, prosím ťa. Návrh uznesenie obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce Župkov k návrhu záverečnému účtu obce Župkov za rok 2024 za D. Schvaľuje celoročné hospodárenie obce Župkov za rok 2024 bez výhrad. Za C. Schvaľuje vyrovnanie schodku rozpočtu z rezervného fondu vo výške 4897,13 eur. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o návrhu uznesenia, tak ako bol predložený. Prítomní ste 5, nikto sa nezdial, všetci 5 za, proti nikto, nikto sa nikto. Ďakujem. Ďalším bodom programu je návrh na zmenu rozpočtové opatrenie číslo 1 z roku 2025. Poprosil by som pani ekonomku, aby nás mohla poinformovať, čo je dôvodom teda tohto návrhu tej úpravy. No, opäť ste mali k dispozícii tieto podklady. Takže v podstate, ako vždy, upravujeme rozpočet v časti príjmov s kódom zdroja financovania 111, to je zo štátneho rozpočtu. Máte tam rozdelené na tie jednotlivé položky, to sú také tie klasické platby, ktoré dostávame v prvom štvrť roku. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky nám platí za register osôb, to aktualizujeme 280 eur, register adres 21 eur, rodinné prídavky 120 eur, ktoré vyplácame, už sú našťastie pozastavené. Preniesli sme do príjmov aj dotáciu P2 z Ministerstva financií z minulého roka, nakoľko sme ju dostali v minulom roku, ale práve v tom záverečnom účte ste videli, že bola vyňatá z príjmu, vďaka tomu, že sme ju nestihli minúť. A to je rekonštrukcia tých WC dámskych. Čiže tým, že sa to vlastne všetko realizovalo až teraz, v januári, takže museli sme dať aj do príjmu, aj do výdajov, museli sme upraviť rozpočet. Ďalšie úpravy sa týkajú základnej školy, ale je to príjem náš, u nich to ide do výdaju. Lyžiarsky kurz, škola v prírode, pedagogickí asistenti, neviem, či vám to budem čítať
predškoláci, materská škola, sociálne znevýhodnení žiaci, dopravné vzdelávacie poukazy a dotácia na správu a ďalej školské pomôcky. Čiže to sú zasa dotácie, ktoré dostala škola v súvislosti aj so začiatkom roka. No a potom to, čo upravujeme za každý Národný inštitút vzdelávania a mládeže, tam sú mesačné príspevky, to sa používa na asistentov. Takže tam už to použitie zasa. My upravujeme príjem celkový, čo sa týka nášho výdaju, tak my sme naozaj len tých 120 eur ako potraviny vo výdaji upravovali, čo vyplácame rodinné prídavky. Potom na všeobecné výdavky sú tie registre osôb a adries a rekonštrukcia, to sú kapitálové výdavky 9750. Rozdiel v podstate na strane príjmov upravujeme rozpočet o sumu 149 730, na strane výdajov 10 170. Rozdiel medzi týmito dvomi číslami upravuje základná škola vo svojej výdavkovej časti s tým, že vlastne oni sú zaviazaní a aj bude upravený ten rozpočet, alebo teda je, aj s rozpočtovými pravidlami, aj účelovo budú použité. Musia to vyúčtovať, čiže keď je to raz na lyžiarsky, ten je už dokonca aj vyúčtovaný, keď je to na školu v prírode tiež. Čiže to je už na strane výdaja základnej školy. Neviem, či niečo viacej konkrétnejšie. Mali ste to presne v tých číslach. Čiže... Chce niekto k tomuto programu nejakú rozprávu? Ak nie, poprosím. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo schvaľuje úpravu rozpočtu číslo 1 na rok 2025, ktorou sa opravuje rozpočet 31.3.2025. Dávam hlasovať o navrhnutom uznesení, prítomní ste 5, všetci 5 ste za, nezdržal sa nikto, proti nikto, ďakujem. Ďalším bodom programu je správa hlavného kontrolóra obce z kontroly príjmov a výdavkov z rozpočtu obce Župkov v druhom polroku 2024. Poprosím pána hlavného kontrolóra, aby nás poinformoval o výsledku. Ďakujem. Čo sa týka prvého polroku 24, tak to som kontroloval v druhom polroku 24, no a keďže vlastne keď nebol uzavretý, tak som môžem kontrolovať len v priebehu prvého polroka nasledujúceho roku. Potrebujem to teda kontrolovať z dôvodu toho, aby som vedel napísať aj stanovisko k záverečnému účtu, či teda ten súlad tam bol alebo tam nebol. Takže dostali ste správu, myslím, všetci. Tá správa z kontroly vlastne príjmov a výdavkov z rozpočtu, či je v súlade so schváleným rozpočtom viac menej sa viacej venujem tým výdavkom, pretože tie príjmy, tie vidíte aj v tom záverečnom účte, akým spôsobom sú vyplnené, ale tie výdavky, či sú v súlade s nastaveným alebo so schváleným rozpočtom, tak to tam nevidíte, takže to kontrolujem. Ja si dávam záležať teda na tú výdajovú časť. Takže prešiel som vlastne všetky tie pokladničné doklady, operácie a niektoré veci, ktoré boli v priebehu schválené, také formálne veci, kopy alebo niečo, ostatné veci, teda boli v súlade so zákonom, neboli preukázané nejaké nedostatky, ktoré by mali za následok porušenie zákonných ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách. Chcete niekto niečo objasniť k tejto veci, alebo ešte len toľko, že pre zaujímavosť príjem cez pokladnicu 31.12. predstavoval výšku 28 596 nejaké drobné výdaje 27, takže viete, že je to pohyb a dosť veľký. Dostatok bolo 690. Kontrolujú sa aj tie nedostatky mesačne a tak ďalej, či to sú.
Ďakujem. Ďakujem ešte ja vás za podanie správy. Ešte raz teda, ak niekto z vás má nejaké doplňujúce otázky, ak nie, teda poprosil by som. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva obce Župkov berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce Župkov z kontroly príjmov a výdavkov z rozpočtu obce Župkov v druhom roku 2024 zameranú na príjmy a výdavky z rozpočtu obce Župkov prostredníctvom pokladnice obce a ich súlad so schváleným rozpočtom obce na rok 2024. Ďakujem. Tak dávam hlasovať o takto navrhnutom znení uznesenia k tomuto bodu programu. Prítomní ste všetci 5, všetci ste za, proti nikto, nezdržal sa nikto. Ďakujem. Ďalším bodom programu sú zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce, doplnenie v zmysle novely zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obci. K tomuto bodu programu samotné spracované ten návrh tých aktualizovaných zásad som vám poslal k oboznámeniu, k vysvetleniu, že od 1. januára 2005 je účinná ďalšia novela zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obcí. Novelou zákona o majetku obcí sa rozširuje možnosť doručiť obci súťažný návrh alebo cenovú ponuku pri prevode vlastníctva majetku obce alebo pri dlhodobom nájme majetku obce v elektronickej podobe. Zákonodarca takto umožnil využiť nielen elektronickú stránku obce, ale aj formu mailovej komunikácie. Podmienky pre mailovú komunikáciu a zabezpečenie mlčanlivosti pri zasielaní súťažných návrhov a cenových ponúk prostredníctvom mailu je obec povinná upraviť ustanovenie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Preto teda bola vyvolaná potreba aktualizácia alebo aktualizovania týchto zásad hospodárenia. Novela zákona o majetku obce zároveň rozširuje výnimky pri prenechávaní majetku obce do nájmu aj na majetok obce za obstaraný z verejných prostriedkov a možnosti prenechania majetku obce do nájmu za nižšie nájomné, ako je hodnota nájomného zistená na základe porovnania alebo všeobecná hodnota nájomného. Tu teda boli vlastne upravené hlavne ten článok 17, odseky 8, 9, 10, 11, článok 20, odseky 6, 7, 8, 9. To je tá úprava podmienok pre mailovú komunikáciu a zabezpečenie mlčanlivosti pri zasilení cenových ponúk prostredníctvom mailu. Článok 21, odsek 4, písmeno B. V tomto článku sú rozšírené podmienky, za ktorých bude možné znížiť kúpnu cenu pri prevode vlastníctva majetku obce z dôvodu hodného osobitného zretela v nadväznosti na skúsenosti z aplikačnej praxe začať schválenie aktuálnych zásad. Článok 26, odsek 4. Podobne v tomto článku sme rozšírili podmienky, za ktorých bude možné znižiť nájomné pri nájme z dôvodu hodného osobitného zretela nadväznosti na skúsenosti z aplikačnej praxe začať od schválenia aktuálnych zásad. Článok 24 je vlastne novou výnimkou pre postup obce pri nájme majetku obce, pri majetku obce obstaraného z verejných prostriedkov podľa osobitých predpisov. Ak ich poskytnutie bolo podmienené povinnosťou obce zabezpečiť využitie tohto majetku v súlade s podmienkami, za ktorých sa verejné prostriedky poskytujú. V tejto úprave sme vlastne upravili tú vecnú príslušnosť. Tu sme rozdelili medzi obecné zastupiteľstvo a starostku obce. Doplnený je samostatný článok 25, ktorý upravuje všeobecné podmienky nájmu majetku obce, ak nájom nie je realizovaný obchodnou verejnou súťažou, priamym nájmom alebo z dôvodu hodného osobitného zretela. Doplnený je samostatný článok upravujúci inštitút výpožičky v nadväznosti na potrebu aplikačnej praxe a doplnený je samostatný článok upravujúci užívanie majetku tretích osôb v nadväznosti na potrebu aplikačnej praxe. Ostatné tie ustanovenia sa v podstate nemenili, sú ponechané v rozsahu tých doterajších zásad tak, ako boli schválené. Zásady tak, ako teda tie predchádzajúce schváluje obecné zastupiteľstvo prijatí uznesená polovičnou väčšinou hlasov prítomných poslancov. Návrh zásad sa nezverejňuje pred schvaľovaním. Máme ich schválené, vlastne to je naša povinnosť aj tie predchádzajúce, takže po schválení týchto tie stratia
teda svoju účinnosť, tieto by nadobudli vlastne účinnosť dňom schválenia. Neviem, konzultoval som to aj s pánom hlavným kontrolom, pozeral sa tiež na to, že či by teda nebolo niečo vhodné upraviť, alebo vy, ak chcete niečo k tomu sa opýtať. Je to vlastne taký povinný dokument, ktorý uľahčuje aj samotné prevody majetku, aj čokoľvek odvolávať sa potom. Ale v tých častiach sme nič nemenili, hej? To sa nemenili. Máte niekto niečo, doplňujúce otázky nejaké? Ak nie teda, tak poprosím. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva obce Župkov po prerokovaní materiálu súladu s ustanoveniami štatútu obce Župkov a ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Župkov v znení predloženého návrhu. Nadobudnutím účinnosti týchto zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami obce strácajú účinnosť zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Župkov číslo 1 v roku 2023 schválené obecným zastupiteľstvom obce Župkov uznesením číslo 54 v roku 2023 zo dňa 12.7.2023. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o takto navrhnutom znení uznesenia k tomuto bodu programu. Prítomní ste všetci 5, za ste 5, proti nikto, neudržal sa nikto. Ďakujem. Ďalším bodom programu je návrh rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Župkov. Tak, jak sme sa stretli takmer pred mesiacom na tom pracovnom stretnutí, kde teda účelom toho pracovného stretnutia bolo prejednanie návrhu nového rokovacieho poriadku. Bola tu prítomná pani doktorka Jurčová, ktorá potom na základe tých pripomienok a návrhov, ktoré sme prejednávali, spracovala návrh toho rokovacieho poriadku tak, aby rešpektoval štátu do obce, aby rešpektoval zákon o obecnom zriadení, aby tam teda v čo najväčšej miere bolo upravené to, čo neupravuje samotný zákon o obecnom zriadení a to, čo teda je nám dovolené upraviť, čo nevyplýva z vyššej právnej normy. Doručil som vám tie návrhy, teda ten návrh, otváram sa k tomuto, až niekto máte. Ak nie, tak poprosím ťa. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva obce Župkov schvaľuje rokovací poriadok obecného zastupiteľstva obce Župkov znení predloženého návrhu. Nadobudnutím účinnosti rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Župkov stráca účinnosť rokovací poriadok obecného zastupiteľstva obce Župkov schválený obecným zastupiteľstvom obce Župkov uznesením číslo 10 v roku 2019 zo dňa 30. januára 2019. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o takto navrhnutom znení uznesenia k tomuto bodu programu. Prítomní ste všetci 5, všetci za, proti nikto, nedržal sa nikto. Ďakujem. Takže presúvame sa do 10. bodu, to je schvaľovanie žiadosti nájomcov opakovaný nájom bytu. Zmysle pravidiel číslo 4 z roku 2023 pre nájom bytu bytovo vlastníctvo obce Župkov. Preposlal som vám tú tabuľku, kde sú teda vyjadrené, kde je menný zoznam tých žiadateľov, sú tam tie vyjadrenie, čo teda máme povinnosť skúmať ten príjem, v akom vyjadrení. Nie všetci nám to doručili v tom termíne, keď som vám to doručoval. Stav sa zmenil, niektorí si tú povinnosť teda splnili, myslím, že všetci. No pán Hlava, to nie je nemocnici, ale to sú dôchodcovia, takže nie, nevidela si to. Pán Matúš Tabernaus, ten nič sa neozval. Pani Skúčaková, tá doniesla dnes komplet, všetko v poriadku. Pán Podskalka, ten doniesol v pondelok a tiež je to komplet aj zároveň našom členie, takže tam je to tiež v poriadku. Pán Strizula, ten nedoručil, ale má sa vrátiť teraz 16. mája. A jeho sestra, čo zisťovala, alebo chcela to vlastne za neho, tak neviem, hodila, že je
jeho zamestnávateľ je niekto v zahraničí, takže sa aj to nedalo získať. Takže si to bude dodatočné. Tak v zmysle vlastne tých zásad Malo každý by si teda, tak je povedané, že teda príde takto. v zmysle tých zásad pred skončením toho obdobia, keď končí nájom, my sme povinni vyzvať toho nájomníka, že či má teda záujem o ten opakovaný nájom, to robíme, no, potom majú povinnosť nejak predložiť tie doklady, ktoré s tým súvisia. Tak, ako som povedal, v tej tabulke je teda, kto si to splnil, kto si to nesplnil, teraz ste dostali informáciu o tom doplnení, je teda na vás, či súhlasíte, aby u týchto osôb, nebudem ich menovať, teraz sú v tom prehľadu, neviem, či si chcete povedať túto plnú tabulku, aby sme to teda spravili korektne, keďže teraz nám v podstate s tými nájomníkmi tam žijú, nie je žiadne problém, potrebujeme teda naplniť literu zákona. Keď nie sú nám nič dlžní, keďže tá zmluva sa boja na opakovanie, nie je to zmluva na neurčitú. Takže len tých žiadostí je 16. Teda. Takže ak je to teda možné takto spraviť, 16 krát, nebudeme asi čítať ten návrh toho uznesenia, ja by som si dovolil teda predniesť, lebo ničom by sme sa len mení sa tam len meno a vlastne číslo bytu, adresa sa mení, nebudú, že kladné alebo záporné, všetky budú rovnaké, takže návrh uznesenia, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje žiadosť s uvedením mena podľa tej príslušnej tabulky, opakovaný nájom číslo bytu, v ktorom sa on doteraz nachádza, v bytovom dome v zmysle pravidel číslo 4 do 23 pre nájom bytov vo vlastníctve obce Župkov. Tak ak tomu takto rozumieme, dávam hlasovať o návrhu uznesenia, ktorý bude u každého jedného nájomníka bude 16, s tým, že teda máte teda súhlasné stanovisko, nemáte výhrady k žiadnemu opakovaniu. Nie. Dobre, Súhlasíme so všetkým. 5 ste tu stále, 5 ste za, nezdržal sa nikto, proti nikto. Ďakujem. Ďalším bodom programu je rôzne. Ja do toho rôzneho som mal pripravenú tú informáciu o tej žiadosti pána Žiaka. Tu som vlastne vám podal informáciu a ja by som priestor pre vás a potom by som ja vás poinformoval a chcel by som poprosiť aj teda pána riaditeľa základnej školy, ak má nejaké informácie, čo sa týka života v škole a činnosti, že keby si mohol teda naozaj tým poinformovať nejak. Ďakujem pekne za slovo. Tak, taká asi najdôležitejšia informácia je, že dňa 4.4. prebehol zápis do prvého ročníka školského roka 2025-26. Tohto zápisu sa zúčastnilo celkovo 41 detí, prevažne teda z obcí Slakovskej doliny, avšak máme aj deti teda z mesta Žarnovica, Levické Podramčie ako časť. A je to vzhľadom na to, že sme boli odporúčaní Centrom poradenstva z Žarnovice, vzhľadom k tomu, že máme naozaj veľmi vyskladaný školský podporný tím a teda práca s deťmi so špecifickými potrebami je na vysokej úrovni. Z toho titulu nám trošku vznikol taký menší problémy, ktorý teda je taký ale potešiteľný, a to je priestor, ale našťastie sme teda využili miestnosť, kde sa doteraz schádzali dôchodcovia a túto miesto sme teda vzhľadom k tomu, že boli nevyhovujúci stav, tak sme opravili a do údržby sme spravili komplet sociálne zariadenia, plus teda bude vybavenie do tej triedy. Takže v budúcom školskom roku otvárame teda dve triedy prvého ročníka, z toho celkového počtu 41 jedno dieťa bude pokračovať v predprimárom povinnom vzdelaní, čiže mali by sme mať teda všetko bude okolo 40 detí. Samozrejme tento počet sa ešte bude aj tu na zastupiteľstve preberať na Nábyšom, kde sa teda bude schváľovať aj teda otvorenie tých dvoch tried. Ďalej by som chcel povedať, že žiaci 9. ročníka, ktorí teda postupne končia a budú prechádzať na stredné odborné školy, tak v druhej väčšine už prišli rozhodnutia zo stredných škôl, čiže zatiaľ tí, čo prišli, tak všetci sú prijatí na tie stredné školy, kde sa teda hlásili. Tam je termín do 15. čiže my 15. už budeme presne vedieť, či úplne všetky deti boli prijaté tam, kde boli.
Škola, ako aj tradične, tak sa zúčastňujeme rôznych súťaží, najmä teda momentálne športových, ale aj teda vedomostných a dosahujeme celkom zaujímavé výsledky. Boli sme napríklad na krajskom kole vo vyvíjane dievčat, kde sme teda postúpili ako za okres. No a teraz taktiež štvrtok sa ideme do Banskej Bystrici, taktiež na kraj v atletike. Takže to by bolo. Riešime aj šetrenie na strane školskej kuchyne, školskej jedálne, kde teda sme v spolupráci so školským starostom začali trošku sledovať aj rôzne možnosti šetrenia prostriedkov. Momentálne máme namontované prietokomer teplej užitkovej vody v školskej jedálni, kde teda naozaj dochádza, keďže tam nebol nikdy ani boiler ani nič, čiže je to prietokovým ohrievačom zohrievaná voda, tak je tam dosť vysoký odber a túto vec riešime možnosťou prostredníctvom solárnych panelov ohrev teplej vody, aby sme zistili. Aby sme však nešli iba od brucha nejakým spôsobom riešiť, tak tento prietokový ohrev nám pomôže v tom, aby sa správne nadimenzovalo či už teda samotné zariadenie, ale hlavne tá tzv. Zásobovacia nádrž, ktorá by mala pokryť vždy dvojnásobok dennej spotreby. Takže s týmto vás potom následne budeme informovať, ako stojíme. Škola iná funguje veľmi dobre, čiže máme naozaj teda všetko tak, ako má byť. Očakávame už len teda koniec roka sa nám blíži do finále, takže myslím si, že kompletnúť nejakú takúto hrubú správu potom zase tak, ako je 15. októbru za celý predchádzajúci školský rok budeme predkladať. No a čo sa týka plnenia koncepčného zámeru, tak naozaj plníme tak, ako bolo predstavený, ako bol prijatý, takže tu v tejto veci by som iba tak povedal, že všetko je tak, ako má byť. Ak by ste mali akúkoľvek otázku, kľudne sa spýtajte. Tak ku škole by som sa chcel poďakovať aj za tvoju prácu, aj za prácu celého kolektívu. Naposledy teda za zorganizovanie Dňa rodiny. Teda v výraznej miere ste sa v podstate podielali aj vy pri organizácii aj priebehu. Bolo tam asi do 40 hodín, 35 hodín, čo nejakých 120 ľudí bolo. Pekné podujatie, teraz v spolupráci pripravujem vlastne Deň detí 1. júna, tiež s učiteľmi. Cením si na tom, že mimo tej práce, tej obligatórnej, ktoré majú počas dňa pri výkonnom vzdelávacom procese, že venujú svoj čas aj tak pri mimoškolských týchto činnostiach. Prosím ťa, poďakovanie celého. Bolo to pekné. Škoda, že viac ľudí neprišlo. Všetkých poslancov teda pekné. podobňa s tým, že ako to fajn. Čo sa týka úspechov, však ako vás poinformoval, však aj sledujete dosahujú športových súťaže, úspechy, teda škola sa zapája do takých aktivít, že s presahom tohto regiónu by som povedal, že naposledy som bol s vami v Krupine, čo bolo podujatie organizované vlastne pre Krupinský okres. A ste sa tam nejakým spôsobom teda dostali. Dobre, tak fajn, tie decka potom vidia, že ako to vyzerá niekde aj inde, aj sú také za to som ako rád. Takže ak ešte ostatní potom niečo, ešte by som, dúfam, že som na nič nezabudoval, ešte raz ďakujem za pomoc. Možno by som ešte doplnil, že teraz práve dnes sme zasadili také okrasné dreviny, ktoré teda budú slúžiť najmä na to, aby vytvorili tieň pre naše decká, ktoré teda je tam trošku problém s týmto, tak sme riešili aj túto oblasť. Získali sme teda sponzorským darom stromy, okrasné katalpy, 4 kusy, no a teraz ešte sme si z vlastníckych zdrojov zabezpečili tzv. Vymýšené záhony, kde teda budeme aj sadiť nejaké bylinky, ktoré teda následne sú aj použité v kuchyni, či už na nejaké akcie, takže hľadáme aj túto oblasť, aby sme deti zapojili aj do takýchto environmentálnych záležitostí. A možno ako pán starca spomenul ten presah regiónu, tak áno, snažíme sa spolupracovať aj s inými regionálnymi školami. Máme nejaké pozvania, teraz čaká nás v júni
pozvem do Senca na volejbalový turnaj. Jeden sa uskutoční u nás, veľmi sa im páčilo, tak teraz na základe toho nás pozvali do Senca, že niekedy koncom júna by sme mali tam vycestovať. No a čo sa týka toho Dňa Európy, bola to prvá taká skúsenosť, vzhľadom na to, že teda výchova k občianstvu v rámci aj teda tej občianskej náuky má byť zameraná teda naozaj na to všeobecné občianstvo, ale presahom nášho štátu. Tak sme sa zúčastnili toho Dňa Európy. Boli samozrejme na to také obavy, že či tam, ako tam uspieme. Napokon práve jedna z našich žiačok bola vyhlásená tam ako za veľmi jednu z tých svojich sekcií za najaktívnejšiu a bola ocenená, takže sme na to patrične hrdí, že teda aj takýmto spôsobom môžeme tie naše decká pripravovať do reálneho života. Takže ďakujem teda za podporu aj zo strany obce. Vás, že nám teda sa snažíte byť v ústretí nám, my sa teda budeme naďalej snažiť o spoluprácu. A teraz tým, ako už pán starosta povedal, vás zároveň pozývame na 1. júna, deň detí, takže ste všetci vítaní v areáli školy v spolupráci s obcov a občianským združením Vtáčnik, teda opäť pokračujeme v takej tej spolupráci na rozvoji. Ďakujem. To som vlastne zaujímavé spomenul tie veci, ktoré sa dali získavať teda pri nedostatku peňazí, aj takto sponzorsky, nejakými vlastnými aktivitami, tak tie katalógy, však to vyššie 100 € stojí ten jeden strom. Táto jedna bola konkrétne 149 €. Takže bude to tam slúžiť aj na veky a aj vlastne z vlastných finančných prostriedkov školy, teda v čom je tá spolupráca sa dochádza k rekonštrukcii alebo oprave teda príprave tej triedy pre prvý ročník, lebo ako ste povedali, ako povedal budeme mať 2 ročníky prvé. 2 triedy, takže potrebujeme sa na to pripraviť, čo je teda dobré. A 100 bodov je taký zámysel, že ak by nám to finančná situácia dovolovala, alebo vedeli by sme nájsť nejaké takto prostriedky v tej škole, že by sme zakúpili nejaké solárne kolektory na ohrev teplej vody, lebo fakt tam je prietokový ohrievač. Čiže to nie je len tá teplá voda, to je hlavne ten plyn, ktorý to zohrieva. No jasne. Áno, to je kvantum naozaj. Takže sa to tak je to nainštalovaný teraz zhruba kubík denne. A najviac sa minie v jedálni. No je to jedálne. No tam to bavíme sa iba o jedálni. o príprave stravy a o teplej vode tam, lebo však rozvoj teplej vody v škole nemáme. Tam by to malo aj návratnosť. Kubík, že čo je. Určite áno. Musíme nájsť na to zdroje a možno, že sa dostanem k tomu, že ak budete mať aj takú informáciu, že ako teda na tom sme nejak nikto niečo môže napísať. Čo sa týka pre informáciu tej žiadosti o poskytnutie finančných prostriedkov, pán poslanec Petko, čo navrhol teda, aby sme sa obrátili na Lesy Slovenskej republiky, tak žiadosť sme poslali, pán poslanec nám zabezpečil aj rozpočet. Uvidíme, ako to dopadne. Žiadosť je poslaná, si to konzultovať s pánom Nárečekom. Treba povedať, ale že ja neviem, za 20 rokov naposledy boli vybavené takéto žiadosti v roku 2016. Dvakrát sme dostali, raz sme dostali 7840, 16.6.2016 a ešte raz sme potom dostali 6556 €. To bolo 24.5.2017. Odtedy, aj keď teda žiadali, aj predchodca žiadal, tak nedostali sme iné dotácie, nie v takej výške, tak budem rád, keď dostaneme všetko, takže to takto je, ale uvidíme, lebo sami nevedia, či budú mať peniaze a či nebudú viazané na spoluúčasť, to je hlavne najväčší problém. Ale na druhú stranu sa nám podarilo teda získať bolo výjazdové rokovanie vlády, ako viete, naša obec dostala 20 000 € s tým, že my sme tam teda, ja som tam dával rôzne návrhy a na čo by mohli byť použité, ale
tak nakoniec to dostalo tak, že sa nám to podarilo vybaviť tak, že to by malo slúžiť na revitalizáciu centra obce, teda na zbúranie tých skátraných a rozpadajúcich domov číslo 24 a 25, lebo na to by sme žiadneho projektu nezískali peniaze. Takže tieto finančné prostriedky už máme teda podpísanú aj zmluvu, by mali byť určené na to, len potrebujeme ešte dotiahnuť buracie povolenie, no a potom zohnať nejakú firmu alebo teda nájsť spôsob, ako tie peniaze zlikvidovať aj naložiť s odpadom aj upraviť. Ale ďakujem. Ďakujem pekne za tie peniaze, akože však pomôžu nám, takže aby ste vedeli. Tiež sa nám podarilo, sme dali žiadosť nadácii EPH, to je vlastne nadácia, ktorá združuje dodávateľov plynu a elektriny cez oni majú taký program cez svojich zamestnancov, ak chce ich zamestnanec zviditeľniť nejakú obec alebo pomôcť svojej obci nejak a jedná sa o aktívneho pracovníka, tak môže dať také odporúčanie po tej žiadosti, tak sme aj požiadali, pomohol nám s tým pán Marek Bara, takže jeho sme na to využili, dostali sme 1400 €. Dobre. A to s tým, že teda sú viazané na deň obce Župkov, na to, aby ste teda vedeli, tak to je akože tým z toho tých dotácií a samozrejme, že už to, o čo sme sa bavili o staraní technického vybavenia zberného dvora obce Župkov, tak to už vieme, že sme podpísali tú žiadosť, len chce vás vyplnať, že prebehlo verejné obstarávanie, podarilo sa nám obstarať. Ja tu mám len pre informáciu takúto mestskú kosačku, profesionálnu kubotár s takým zdvihom, to je profesionálna mestská kosačka, hej. Potom takýto teleskopický nákladač ECB. Takže ešte nás čaká kontrola toho verejného obstarávania, ale tieto veci sú ako, toto by sme dostali do portfólia našich technických služieb, plus kontajnery, hej, kde by sa vlastne tá tráva dávala, plus kontajnery a to je všetko. Tak uvidíme, dneska sme akurát s pánom Grznárom, projektovým manažérom, spracovali tie písomné podklady, posielalo sa to tam, takže dúfam, že sa nám to podarí. Možno ešte v lete vieme to posačkovať, bo nechcem to používať tento výraz takto, ale s tým teleskopickým nákladom. Takže to pre vašu informáciu, čo sa týka tých príjemnejších vecí. Čo sa týka nepríjemnejších vecí, je, že tie podielové dane majú takú tendenciu, že my sme v tomto mesiaci dostali 16 609 €, čo teda poviem, že sme dostávali okolo 40 000 v porovnaní predchádzajúcimi rokmi. Takže to tých 16 000 nás stojí prevádzka kuchyne bez nejakých 100 korunáčiek, 11 000, hej. 11 000 aj posielame do školy. Prevádzka kuchyne len, takže kde sú potom mzdy od ľudí, kde je elektrika, kde je nič. Nemyslím si, že nám niekto dorovná. Ten výpadok tej podielovej dane nedorovnávame nám ani minulý rok. Dostali sme takú dotáciu, tých 7 000, to bolo tedy na vyrovnanie negatívnych dôsledkov inflácie, ale teraz sa s takou infláciou ani nepočíta, čiže žiadne nebolo. Asi dorovnávačky. Takže ja mám takú tabulku správnu, však pani ekonomka v tom má teraz taký prehľad, tak to sledujeme, ale to je tak asi všetko, čo s tým môžeme spraviť a búchať si tú hlavu. Ale za týchto 5 mesiacov máme výpadok o 33 444 94 oproti minulému roku. To aby ste vedeli, takže teda obracame každú jednu korunu. A o tom svedčí teda aj ten stav tých našich účtov, tak na bežnom účte, ktorý vlastne používame pre bežný chod obce, máme teraz po vyplatení
miest a odvodov 1942,99. Ešte máme faktúry, ktoré sú ale z platnosti, hej, že ktoré počkajú, čiže nemáme, že vyplatené všetko. Brzdíme, čo sa dá. A to je vlastne 15. 14. dneska, hej, takže počítame s tým, musíme pripraviť na to, že budeme mať spolúčasť na tú techniku, akýkoľvek iný projekt pre nám vyjde, tak dávali sme žiadosť na obstaranie nejakej z techniky reprodukčnej alebo ozvučenia kultúrneho domu, to sme spracovali, tak ak by nám to vyšlo, boli by sme radi, hej, ale budeme potrebovať spolúčasť. Čakáme teda, ako bude naložené s tou žiadosťou na vybudovanie detského ihriska, tam nejaká spolúčasť nás bude čakať. Takže zauvažovaný, tu je taký prehľad ako tých úverov, ktorých máme, ale len tak teda na tom bežnom účte máme tých 1942 fondov práv, ktorý teda, tam máme 52 624, 51, ale to sú účelovo viazané peniaze, slúžiace na odstraňovanie alebo opravy tých bytových domov. V rezervnom fonde máme 5324,50, v sociálnom fonde 2302,75, na nájomnom účte máme 59 856, to je skoro 60 000, to je, ale to patrí teda tam, do tej sekcie tých nájomných domov. V minulosti sa tieto peniaze minuli. Teraz my za rok a pol máme už vlastne 100 000 na tých domoch. Grantovom účet tam je 0, ale na účte, ktorý je teda vytvorený na realizáciu toho obstarania technického vybenia zberného dvoru, nám poslali teda peniaze, už vopred máme 124 610 eur, ale tie sú určené na zakúpenie tej techniky. Na tom účte finančnej zábezpeky, čo bol teda nulový, máme 4 968 eur, ale to tam nie sme ani schopní, ani nemyslím, že to niekedy tam vrátime tých 100 000. Toto je len tých, keď teda dojde nejaké výmene záväčšie nejaké doplatky. No a potom sú tu úvery. Máme municipálny úver, tam je zostatok 80 999. Potom máme úver v Primabanke, vo výške 35 000 bol čerpaný. V 2016 mám, tak to nie je teraz tak podstatné, 21 284, potom ďalší úver v Primabanke, 200 000 bol čerpaný, tam je dostatok 119 686, no a potom sú 4 úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania, nabité v súvislosti s bytovými domami, ale každý jeden je 127 691, len jeden je pod 100 000, to je 91 938, ďalší je 279 124 a ten najlepší je 915 025. 915 000. No ale však tie sa splácajú čiže to sa nás, ako to nám neubližuje. Samotné úročenie na tých všetkých úverov dosahuje pomaly výšku 2000 na úrokov. Platíme bez nejakých drobných všetkých tých úverov, takže polovička asi z toho je z toho štátneho fondu rozvoja bývania, ale tých 1000 eur je na splatku úverov tie, čo máme mimo toho, čo nám môže ísť z obce, čo nevyberme od ľudí. Takže taká je situácia. Ten fond oprav, ten máme vedený podľa jednotlivých bytových domov, tak ako sa to má viesť, no tak najlepšie samozrejme je na tom číslo 299, kde je najviac bytov. No aj, ale tam sú tí, čo platia poctivo. Keď niekto nezaplatí jeden mesiac, tak nejde ani príspevok. A tam sa nikdy nestalo, že by jeden mesiac bol niekto, kto nemá zaplatiť na to. Ale tak nemáme. Takže také rodiny, akože nemáme, ale niekedy sa presunie. Ale zase záleží to aj na tom, kde aké boli opravy vykonávané, lebo potom napríklad v tomto dome nebol v podstate žiadna významnejšia oprava, hej? 299. A proti tomu dom 297 je rozhovor taký istý, aj počnom bytom je taký istý. No ale tam došlo
čo sme sa tu minule bavili, výmene kotla plynového, hej, že to bola čiastka Opravy, no. 2600 eur, hej. Opravy sú tam rôzne, každá jedna oprava dosahuje to 460 eur, 980 eur, hej, že to odčerpáva to podľa toho. No, ale potom samozrejme najmä, no tak ten 299 má 19 067 eur na účte, 297 má 14 670, 274 má 10 246, hovorím to bez 10 centov. 39 má 5667 a 38 má 4067. No a tak to sú zbytovky, že To je maličko, Málo, aj rozlohou, aj uhradili sme teda aj, dostali sme teda pokutu, alebo ako nazvem, výpočete do toho neoprávneného odberu vody za ten bytový dom číslo 38, tak chvála Bohu, to nebola nejaká astronomická suma. 39. 39 dom, ale sumu. Ja 1490, Okolo 1500. 1400 eur, hej, plus tie náklady na tú prekládku, hej, tam bol nejakých 500 eur. Tam bolo za tie práce vykonané, to sme museli teda zaplatiť tiež, takže chvála Bohu. Za to, že sa nám to, je to odradlo, je to v poriadku, je to tak, ako to má byť, je to niečo, čo nás v budúcnosti už nedoženie a nebudeme sa musieť za to hanbiť. Ale keď som tam to bol vybavil, tak som sa hanbil, tak lebo pariajte, vodárny mi povedal, že viete, že mňa by nikdy nenapadlo, že starosta obce, že túto spraví, tak som sa hanbil. Lebo ja som sa opýtal, že či im to nevadilo, že 10 rokov tam máme nabudované novú, tak on mi povedal, že no viete, čo nevadilo, ale mňa by nenapadlo, že vy toto spravíte. Ale to je len tak. Ďalej bude taká vyvolaná investícia, no, myslím, že by sme to mali spraviť, ale to je taká, to len na informáciu, aby ste chápali tie súvislosti, to je do 1000 eur, mám tu teda cenovú ponuku, museli sme preložiť kameru, bezpečnostnú kameru, ktorá bola umiestnená na stĺpe elektrickom na pozemku pána Povedoviča. Teda nemuseli sme, hej, len akákoľvek údržba bola problematická, nedovolili vstúpiť tých technikov na pozemok, opierací plot a hej, tak som jednoducho zavolal tomu Jánovi, s tým sme sa dohodli, že to vybaví, tak sme to demontovali, ale musíme to teda namontovať, máme vyhradnuté už len miesto, len tá kamera už teda by sa mohla aj kúpiť lepšie, lebo už keď táto už má svoj vek a nič, no ale aj vlastne ten spotrebný materiál, aj tá práca by niečo stáť, tak okolo 1000 eur na stojí inde. Volali mi už aj z jednoty napríklad, že prečo sme to dali dole, že boli spokojnejší, hej, aj tie zamestnanky, takže to len, aby ste vedeli, že čo sa akože deje, či niekto je schopný. Myslím si, že mu to nemohlo, nejakým spôsobom to nezaoberalo, nezasahoval do súkromia, to by si nikto ani nedovolil. Dobre. Čo sa týka, možno budem skákať tak z jedného do druhého. No, ešte, tu by bola, keď sa bavíme o tých kamerách, tak bolo by možno na zváženie a vhodné, a keby sme asi mali dostatok tých financií, tak by som sa nesnažil vás prehovoriť. Potrebovali by sme namontovať nejaké kamery, teda aj do vnútrobloku medzi tie bytovky, lebo však budeme musieť vybudovať nové stoisko na odpad a v súvislosti teda s týmto zavedením nového systému zberu odpadov, tak tí nájomníci majú obavy, že im tam bude niekto dávať odpad susedovi, že vydávať a tak a jednoducho. Takže keby sa to riešilo, že aj tak pomonitorovať, a možno, že aj preto, aby nám neodkladali potom, aby sme predišli takým veciam, že nám budú odkladať odpad, komunálny odpad do tých separovaných zložiek, len aby teda tak nemusel to po svojej kúka nádoby, ale len tam to je okolo 2000 už, však uvidíme, ako to budeme zvládať, lebo toto všetko sme mali spracované, tieto ponuky, a to ešte predtým, ako sme sa dozvedeli, že dostaneme 16 000, tak to stratilo ten smiech, ale predtým to však zvládame robiť veci aj za takéto situácie. Čo sa týka čipovania nádok, tak prebehlo v predchádzajúcom
alebo pred 2 týždňami, teda to čipovanie tých nádob, vyzvali sme obyvateľov, aby si vyložili. Zberová spoločnosť Petersen, tie, ktorými sme sa teda dostali a ktorých sme boli schopní zabezpečiť, očipovala tie nádoby, takže teraz čipujú v Rongruni, pre minulý týždeň v Horných Ámroch, tak budeme, ešte máme aj tak viac ako 100 nádob, myslím, neoznačených, neočipovaných, boli oslovení Katári a všetci tí, ktorí mali doteraz spoločné tie kukanádoby s tým, že zámysel je taký, že každý je ten tak obyvateľia bytoviek by mali svoju kukanádobu, aby to teda bolo objektívne, s tým, že ich budú mať umiestnené na stoiskách. Musíme sa pobaviť o tom spoločne. Mali by sa teda zamyslieť na tom, akým spôsobom to zrealizujeme, že či budeme budovať nejaké nové stoiská, ako získame na to peniaze a v konečnom dôsledku sa budeme musieť pripraviť všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bude upravovať samotný ten zber a nakladanie s tým odpadom, kde bude zakomponované aj zberný dvor, aj teda ten spôsob, teda, že či ten vážený množstevný zber, lebo koncov bude, na konci dňa bude dôležité, ako to schválime, či sa zavedie ten vážený zber, ale sme sa dohodli, teda, že do toho ideme, ale okolité obce idú do toho, ale v konečnom dôsledku, keď vy poviete, že nie, že chceme pokračovať paušálnom zbere, tak budeme pokračovať paušálnom zbere. Akurát tieto finančné prostriedky, ktoré teda sú na to čipovanie a ktoré sú predpokladom zavedenia toho váženého zberu odpadu, by vyšli dostateľné. Takže toto len informačne, ale budeme si musieť teda nájsť nejaký priestor a sadnúť si nad tým a dať si nejaké noty, ako v tomto ďalej postupovať. Bavíme sa o spôsobe zberu, v tých stoiskách, intervalu, nebavíme sa o úhrade, lebo úhrada za likvidáciu alebo za platba za takýto systém zberu je daná v zákone. Ten vzorec je daný v zákone o miestnych daniach a poplatkoch za komunálne odpady a dobré stavebné odpady, takže my akurát obec stanovuje koeficient, ktorý by mal byť vyjadrením predpokladaných nákladov alebo nákladov z tohto roku, tak aby sme ten poplatok, ten pretavok dane stanovili tak, aby pokryl všetky tie náklady s tým. Takže ak sa niekto pýta teraz, že koľko bude stať kilo odpadu, tak nevieme. No, tak to nevieme, lebo to budeme vedieť, ako všetci budeme zodpovední, koľko toho odpadu ja na koľko dajú naši spolupčania, koľko sa vyveze na konci roka vlastne všetko ten zmysel zákona o odpadoch, všetko ten odpad, ktorý odíde z obce, sa videli sumou, alebo suma sa videli tým množstvom odpadu a zistíme vlastne cenu za 1 kilogram. A to je vlastne tiež, akože to treba možno tým ľuďom vysvetľovať, že čím budeme zodpovednejší, tak cena za to kilo bude menšia pre nás všetkých. Lebo čím bude, pozrieme sa, lebo niekto si... Menej odpadu. Tak čím bude... Ale že sa môže stať, že niekto, ktorý bude mať nulu, teoreticky, že nulu, tak síce bude mať nulu, OK, z predávok sa mu bude musieť vrátiť mysle zákona presunúť do budúceho roku, ale tí ostatní, ktorí budú mať čo len po 5 kg, tak budú mať to kilo drahšie. Tak sa poskladajú na tie nuly. A možno by som, ak to nebude zabitý čas, poprosil, že by vám tlmočila pani ekonomka, čo tie ženy tu zažívajú, že čo sa... Čipovanie, ja som si nikdy nemyslela, že bude taký nejaký problém, ktorý je neriešiteľný a 8 hodín v kuse, že čo sa spustilo kvôli odpadom, to je od rána do večera, ale takže nás bláznenie, že tu naozaj to my nestíhame, my sme na telefónoch. To je úplný zázrak. Teraz som si pozerala zrovna do mobilu, že máme 380 tón komunálneho odpadu, vyvezeného z obcí. Ako náhle sa išlo čipovať, tak... ale to naozaj je 30 telefonátov za deň, minimálne. A nemáme žiadny odpad, my nemáme, my všetko vyseparujeme. Aký odpad, ja si nedám nič načipovať, no a čo robíte s tým odpadom, veď ja všetko spálim, súde na dvore.
chatári, všetci nám vozia odpad domov, to sme netušili, tie tisícovky boli doteraz vyplné, ako náhle majú svoju, tak jednoducho, on keď sem príde z Bratislavy, tak on ešte aj to, čo má v aute, ako ja neviem, on tiež malé dieťa, a keď vystúpne z auta, tak prvá moja cesta je ísť do koša. Tak oni si to už dávajú vtedy do tých sáčkov a to vozia do Partizánska, do Bratislavy. Nikto tu nemá odpad. Jasné, že také tie logistické veci, že útorok, ale ja sem chodím iba na víkend, ako to urobím útorok. Tak už Ľubka Repiska, keď počuje, keď 40. krát ja rozprávam, že mám 47 kg a ja ťahám tú nádobu 150 metrov po kamienkoch k ceste, už to robí moje dieťa 8,5 ročné. Tak mi nehovorte, že vy chlap máte problém to dať pred bránu, lebo manipulovať. Zasa, ja ju neodomknem, klasika v bytovkách, neodomknem ju ráno o 5, lebo mi tam do 9 nahádžu. No tak ju, ale vy ju máte odomknať, keď je plná, keď vám tam už hodia jedno, ja neviem, polkilové vrecko. No od výmyslu sveta, zámok nie je dobrý, vykladanie pred nie je a jednoducho non-stop každý, nebudem vám hovoriť mená, no ale akože ja nemám žiadne smeti, ale potreboval by som od vás nie tú 1100, ale aby ste mi pristavili celý plný kontajner, lebo ja mám plnú pivnicu vriec. A čo máte v tých vreciach? No odpad. A ale teraz mi hovoríte, že nemáte smeti, že nepotrebujete toto. No ale mne 120 nestačí. Ja potrebujem, aby ste mi dali veľkú, lebo ani do 1100 som si nezmestil. A chúďa suseda, ona tiež nevie, čo má robiť s tým odpadom. Len tak tá veľmi dobre vie, lebo to je tá, čo páli v tom súde na dvore. A potom nakoniec nám povedia, že dobre, tak si dáme načipovať kukačku, ale vy si nemyslíte, že raz uvidíte, že niečo vysypeme. My si načipovanú berieme naspäť a dávame do nej popol, lebo to potrebujeme na sypanie cesty. A no mne rozum zastáva, lebo doteraz som si myslela, že máme jednu rodinu, ktorá nemá odpad. Hej, akože všetci vieme o tom rozprávame. No takže my máme 80% ľudí, ktorí keď sa zrazu váži... Tu sa brutálne separuje v našej obci. Ako ja nechápem z čoho, kto tie vrem tak dobre, my tu sme kolegyňa aj za mnou, my sme tu traja, ešte dobre, možno, že 15 ľudí a my vytvoríme tých 400 tón, hej, akože, lebo ostatní nemajú odpad a ja neviem, čo s týmto ideme robiť. Jasné, že sa budeme, to už naozaj, keď sme strácali nervy, ja už som sa aj také, že tak budú všade fotopasce a budú to hádzať, ja neviem, do potoka a budú to hádzať do lesa, no raz dostanete pokutu. A uvidíte, ako z toho sa, to už naozaj sa nedá to už od spomínania environmentálnej kriminálnej polície cez neviem čo, ako dopredu. Každý nám odváža odpad z jedným. No a najlepší sú bytovkári, ktorí si nedajú načipovať, lebo to je jedno, či mám vnúča s klienkami. Ja každý deň nosím odpad do roboty. Ja si to zoberiem do auta, ja to nosím do roboty. Čiže my tu toto, akože len aby ste vedeli, že čo sa deje, lebo určite aj vás sa budú pýtať. A ono, keď to bude nabiehať, tak aby ste boli aj vy trošku v obraze, že jednoducho dohodli sme sa, každý musí mať, aj my máme susedovcov, chalupárov. Tak akože žijeme tu všetci spolu na dedine, veď ten chalupár, on ju bude možno, že raz za 3 mesiace vyvážať. No. Tak povie, hej, tu máte kľúče od bránky, dajte mi ho von. Alebo v lete budem tu týždeň, každý dostane kalendár. Dá sa to zariadiť. Stretneme sa k tomu vlastne, ako však v intencii zákona sa musím baviť, že máme na výber, buď budeme vážiť, alebo bude paušálne. Zákon nepozná, že ja mám smeti, nemá smeti, je poplatník, v zmysle zákona každý vlastník je poplatník. Takže tak, ako sme takisto doteraz vyrobovali ten paušálny poplatok každému, hej, tak teraz ho musíme takisto vyrobiť, len môžeme to dať na nádobu, hej, a môžeme tam viacej. V tom je rozdiel. Ale každý je poplatníkom v zmysle zákona. Každý produkuje odpad, pretože ak si niekto pozrie aj, ja teraz budem trošku, tak nebudem to presne citovať, že čo je odpad, tak odpad je vlastne všetko, ktoré nemôžeš použiť nejak inak. Takže každý máme nejaký odpad, takže aj tráva nejaký je odpad. Nie je komunálny, je biologický, ale tiež nemôže páliť. Každý máme nejaký odpad, hej. Takže to také argumenty, to bolo to. Na ilustráciu by ste vedeli, ale ja si myslím, že každý príčetný človek, ktorý si dneska zapne televízor alebo žije v tomto svete reálnom, vie, že takto to funguje jednoducho. Takže my ako komunita alebo obec sa môžeme rozhodnúť, ako k tomu pristupujeme. Buď necháme paušálny zber
odpadu a zvýšime poplatok tak, aby pokryl tie náklady všetky, lebo tedy nemáme šancu znižiť ten objem, lebo toto je, my vidíme ako šancu znižiť ten objem, keď budú tí ľudia zainteresovaní v tom, lebo nikto asi nevie lepšiu motiváciu nevymyslel ako peniaze, hej, bohužiaľ. Takže my môžeme zostať pri tom starom spôsobe, ale vlastne všetky tie náklady, ktoré my budeme povinni uhradiť obec v súvislosti s likvidáciou odpadu musíme rozdeliť medzi tých poplatníkov, takže zdvihne sa ten poplatok poviem na 70, na 80, však to teraz je preto ten poplatok len taký, že zase došlo k odloženiu tej dotriedovania, tých úprave po odovzdaní. Toto nám tak trošku pomohlo, ale ono reálne, to sa reálne ten život to priniesie, že ten odpad by takýmto spôsobom, dovolím si povedať, keď teraz prievidzi 75 €, ja neviem, Handlov je 45 €, Žarnovic neviem, my by sme sa neubránili tomu, že bude 30 €, že do nekonečna by to tí ľudia mali. Tak toto je jediný možný spôsob asi, preto tu na tým uvažujú aj okolité obce, ako tých ľudí to zatiaľ. Ale každý je pôvodca, každý musí mať to na to. Už je druhá vec, ako sa k tomu postaví a to, čo sme teda povedali, že keď tí ľudia nebudú mať ten odpad skutočne, tak to je v poriadku, hej, keď tak ide. To je cieľ, aby sa tak separoval. Ale ak ho bude dávať susedovi do nádoby, alebo do separovaného odpadu, alebo do potoka, tak budeme sa musieť s tým vysporiadať a potom sa nikto nemôže hnevať ani na starostu, ani na pasovcov, ani na nikoho, keď my budeme sa musieť teda nejakým spôsobom brániť, lebo tak na tomto svete je tak, že systém nejakých teda doporučení a sankcií, alebo teda budeme musieť chrániť tých poctivých ľudí, ktorí budú k tomu pristupovať poctivo a budeme teda dokumentovať aj takéto priestupky po zistení a budú sa používať pokuty, ktoré nie budú milé, lebo čo teda nikto asi sa nás nechce, že každý si myslíme, že sme tu príčetní. Ale to ako námar do tej cestovateľskej odpadovej turistiky, alebo ako sa to nazýva, ja neviem, asi som naivná, ale ja som presvedčená, že to je teraz také, lebo pre nich je to zmena, hej. Mali tie 1000, ale on keď sa ten chatár príde a ten z Bratislavy tu už má chalupu, tak ja neverím, že to nesie domov, hej, takže hodí to do toho, keď oni zistia, že na tie kilá, ale oni sami napríklad povedia, že ak do tej 1000 minule, veď len my 4 máme kľúče a 2 fúriky stavebného odpadu tam bolo. Hej, čiže a vidíte, a presne o tom toto je, lebo vy nám potom dáte stavebný odpad do nášho komunálu a my celá dedina sa poskladáme. A vy sem prídete, ja verím, že keď sem prídete na víkend alebo za celú zimu sem prídete 2-krát na 2 dní, že nemáte, ale veď tak sa vám nevynáša, veď pre vás je to výhoda. Čiže aby ste aj vy vedeli, keď sa vás budú pýtať, že naozaj akože je vzbúra proti tomu, ako všetko nové, hej, to vždy. Ale zbúru môžeme vyriešiť, tak... Ale naši obyvateľia sú tiež upokojení. Ale väčšina musí o tom rozhodnúť, teda, preto komunikujte s tými ľuďmi. Není v našich silách, ani nikde sa to tak nerobí, ani mnohé, nikde na celom Slovensku, ani nikde na svete asi, že my budeme chodiť a prenašať tie nádoby tým ľuďom niekde dole na nejaké miesto. To je každého povinnosť, ako si to zabezpečí, bohužiaľ. Takže toto je ďalšia vec, ktorú teda budeme sa snažiť, teda si myslím, že budeme o tom rozprávať, že vybudovať nejaké také stoiska, nech to vyzerá nejak, že tam budú nejak solidne zoradené tú nádobu, že to nebude špatiť náš verejný priestor, len tiež sa pokúšame na to získať mimo rozpočtové peniaze, budú nejaké výzvy, takže takto to odkladáme. Uvidíme do konca júna, že ako sa tieto veci pohnú. Ak nie, tak možno, že pri tých bytovkách by sa zrejme malo vybudovať nejaké stoisko, aspoň, že aby korešpondovalo s tým, ktoré tam už je to jedno, aby to aj nejak vyzeralo, aby to tam nerozfúkoval vietor v tej nádobe, kadejadia. No ale cieľ je celá dedina, hej, nie len bytovky, ale však máme iné všetky. Ja by som možno, že v tejto súvislosti, keď sme sa bavili o tom, že čo školné, tak áno, my sme taktiež pristúpili k zmene uloženia teda nového stoiska na kontajnery, pretože jednak aj z takého hľadiska bezpečnostného, pretože keď tam cúvalo to veľké auto, vysypalo nás ako zamestnancov dostatok, väčšinou sme všetci mobilnými autami, nemali sme kde už pomaly parkovať, takže aj z toho titulu. A druhá vec je tá, že v podstate aj z takého toho vizuálneho, momentálne to stoisko spravené v zadnej časti, bližšie aj k jednej kuchyni, kde teda oni dosť často chodili vyvážať tie rôzne druhy odpadu, takže to sme tiež napríklad zmenili, sme si spravili, upravili tam ten
vlastný pozemok a zároveň sme vyčistili aj okolo ihriska kanál, kde bolo veľa odpadov a obec taktiež využila možnosti pred bytovkami. A ja sa chcem ešte opýtať k tomu odpadu, ale takému inému, nie separátnemu, nie komunálnemu, ale že robí poriadok okolo domu a sú tam nejaké väčšie nádoby, kovové, neviem, rôzne, že kde tento odpad voziť a kedy, v akom čase. Lebo viem, že však sme to mali tam pri obchode v tých domoch, to sa bude v úrade, sa to vypratáva. Či je na to určenie tento zberný dvor, alebo... Tento zberný dvor je na to určený, máme tam aj prevádzkové hodiny, ktoré sú, ale väčšinou v tých hodinách sa tu nikto nezjaví, ľudia volajú, každý môže zavolať, v čase pracovník, to nie je žiadny problém, pracovník tam príde, kdokoľvek tam príde, vieme to spraviť. Drobný stavebný odpad sa váži, drobný stavebný odpad, vieme čo je. Tento, nazvime to je veľkoobjemový odpad, keď toto nie je už ani kov, ani plázda, ani čo sa to nedá separovať, tak to veľkoobjemový odpad, ten my sústredujeme, odvážame. Ale aj v tejto veci pripravujeme teda Môžem povolenie na činnosť R12, to znamená, že okresný úrad Žarnovica, odbor životného prostredia by nám mal dať povolenie s tým, že vy máte sedačku, donesiete ju sem a naši chlapi vo svojom voľnom čase ju rozbijú, hej. Dajú, jasné, že napríklad tie EPD a madrace, nie vo voľnom, vytvoríme im na to priestore, na to nie, cez pracovnú dobu, a tak som myslela, že jasné, že, ale tak viete, že sú niektorá robota je veľmi súdna, ale tak, že tam nebude, že musia to rozbiť dneska, tak som myslela. A rozložia to, struny pôjdu do železa, drevo pôjde do dreva, to nám a máme odberateľov, lebo tam sú iné kódy spracovania, čiže teraz vybavujeme nové zmluvy, to sú také 19 alebo 20, to je už akože výsledok toho spracovania. A to je ďalšia vec, na čo chceme ako vec ušetriť, že jednoducho, keď niekto vypratáva, ten veľkoobjemový je drahý, aj ten kontajner, na to sú tu kontajnery a vlastne my stále tak vždy povieme, že Gejzo to rozbije, hej, a takto to vytriedi a v podstate už potom tieto vyseparované časti nám odvážajú zdarma. Hej, čiže aj na to sa budeme snažiť, lebo aj ten veľkoobjemový, to sú tony, to sa nezdá, hej, ale vždy ten veľkoobjemový je plný. A keď je takto niekto, že upratuje okolo domu, nám volávajú ľudia, ako vždy sme vyšli v ústrety, vieme chlapov aj stiahnuť z dediny, len vždy im hovoríme, že prosím vás, akože to neznamená, že teraz kúpim starý dom, a teraz jedno cez druhé, čo sa dá, veď vy už to vytriete doma. Hej, akože, že keď gumy, tak gumy, hej, keď železo, tak železo. Ale sú veci, napríklad ako táto sedačka, tak robíme na tom povolení. Už ešte čakáme na jednu zmluvu poslednú, čo by nám Zenec dal, len to musia od vás odoberať pod iným kódom. To znamená, že to auto, čo chodí po dedine, to nám ide do jednej váhy a potom chlapi napríklad 2-krát do roka, preto máme tú techniku, hej, aj vďaka tomu, naložia a odvezú to do tej Zenice a povedia, že toto je to drevo, ktoré vzniklo z toho rozrobenia. Hej. Takže takéto veci, akože to by nám mohlo tiež ušetriť dosť peňazí. Ak by som teda k tomuto však, to sú tie aktivity, ktoré vyvíjame s tým zámerom, aby sa znížila tá cena pre všetkých občanov aj za to 1 kilo v konečnom dôsledku. Len sa to nedá robiť tak, ak si niekto myslí, že však toto dodozajete. Na to skutočne, to je nakladanie s odpadom, treba mať povolenia tých príslušných inštitúcií a je to spojené s takýmto spôsobom byrokracie. Ale v konečnom dôsledku to nám prinesie tento efekt, ktorý sme aj povinni plniť, aby sme teda si obhájili opodstatnenosť tých našich prostriedkov. Nakladáme tak už s drevom, nakladáme tam aj s týmto veľkom objemom, len ešte toto ma napadlo, myšlenka, že nemôže si niekto myslieť, niektorí obciach to majú v mestách tak, že majú obmedzený nejaký objem odpadu, ja neviem, že každý môže doniesť za 2 chúriky starých sedačiek, príklad, vulgarizujeme. Takto to majú, lebo nemôže si niekto myslieť, že kúpi dom starý a že vytráca celý starý dom a doveze to tu na naše náklady. A nemôže si mysleť nejaký podnikateľ, ktorý sa zaoberá, neviem, poviem, jak raz Češak alebo týmto, že stavebnou činnosťou, že on niekde zrekonštruuje niekomu dom, túto v obci a on to donesie k nám, sem do zberov, lebo to platíme my všetci. Tak
musíme byť na to také strážne psy, lebo týka sa všetkých nás. Hej. Keď je to individuálne, hej, tak preto. Takže tieto aktivity sú, sa vyvíjajú a sa na to vyvíjajú legislatívne, ale samozrejme, takto, že... Ale napríklad majú to potom do budúceho roka, budete môcť rozmýšľať, že napríklad, že majú len pre obyvateľov, že príde niekto z občianskej, veď jasné, že chatár tiež OK, že keď bude upratovať niečo na dvore, že či to takto obmedzi niekde množstvom, všelijako sme už rozmýšľali nad tým, že ako to urobiť. To bude predmetom vlastne, spravíme to všeobecné nakladanie tým odpadom, to bude jedna časť, ako toto bude poriešené, a druhá vec bude určenie toho poplatku. Keď sa zavedie. To budú dve veci. Myslím, že by sme sa mali čím prv na to vrhnúť. Tam bude všetko vlastne, prevádzka toho zberného dvora, všetko tam je poriešené. Takže by sme sa mohli potom, ja som zabudol vlastne v súvislosti však. My sa vlastne tiež snažíme čo sa týka školy, pomáhať aj v tejto odpadovej politike. Aj rôznymi aktivitami, ktoré vyvíjame. Naposledy bola veľmi veľká aktivita v súvislosti pri príležitosti Dňa Zeme, kde sme v spolupráci aj s spoločnosťou ZETKO z Banskej Bystrici a aj s všetkými v podstate obcami Kvakovskej doliny, vrátane mesta Žarnovice, pripravili jednak aj tú súťaž o odpadoch, to viete, bola tu výstava. Boli pozvaní všetci starostovia celej doliny, vrátane pani primátorky Žarnovice, ktorá aj prišla, vyhodnotilo sa, no a potom bol celodenný zber odpadu od Kľaku až v podstate po Horné Havre, kde sme naozaj vyzbierali vyše 110 vriec odpadu. Celá škola bola zapojená, niektorí rodičia prišli pomôcť, dôchodcovia boli pomáhať, plus komplet jeden veľký kontajner toho zmesle komunálneho odpadu, objem veľkoobjemového, kde teda to bolo viac menej z časti tu okolo domov a potoka. Viem, že pán starsta zabezpečil aj prítomnosť rybárov z Rybárskeho zväzu miestnej organizácie zo Žarnovice, ktorí nám pomohli čistiť potok. Takže aj toto sú aktivity, ktorými sa my tiež nejakým spôsobom snažíme edukovať, teda cez deti, možno aj potom rodičov, lebo ono asi sa s týmto podotýka každá obec, každé mesto, no možno je tiež dobre povedať, že obce nesmú doplácať na komunálne odpady, čiže tam si to každý musí uvedomiť, že ako povedal pán starosta, u nás ten istý problém o Žarnovici, kde už sme sa blížili k sume 75 € na rok, Iba sa to rozprávať, ako bolo povedané. Ďakujem. Však podstata je tá, že asi treba zmeniť toho myslenia, že my sme začali vlastne o poplatku, tu sa bavíme, a to je malo byť to posledné. Asi treba zmeniť to myslenie, že vlastne to je životné prostredie, nejak v ktorom žijeme a že s tým odpadom treba nejak nakladať. Má sa s tým nakladať mysle zákona, nie že kto s tým ako vyčúra, že tam ten zaplatí a ja to dám niekde susedovi zápol. Ak sa nezmení toto myslenie. Tí ľudia, oni naozaj, mne to tiež ľúto, že rozmýšľajú len tak. Že jednoducho narazí sa vždy, keď je to o peniazoch, že v podstate ich nejako tak rozmýšľať, že veď nebolo by lepšie, keby to bolo čistejšie, alebo ja neviem, veď toho skla viacej, alebo toho papiera, tak si ho odkladajte doma, veď tuto už zasa sa obnovilo to výmena za tie toaletné papiery a takéto. Toto sú všetko aktivity, ktoré sú aj popri inej práci, ale smerujú k tomu zníženiu poplatku a k zlepšeniu toho životného prostredia, ale nie sú samozrejme všade, minimálne to rozberanie toho odpadu, minimálne takéto aktivity, kadejaké, tak nie sú ale my všade. napríklad tiež, keď sme teraz vyhodili posteľ, tak akože chlapci ju rozbili, takže drevo, čo môžeme, tak my to vieme aj staviť, ale už keď je tam nejaká kovová súčasť, niečo, čo nepatrí do nejakého odpadu. Ty to môžeš rozbiť a v podstate, ak máte čisté drevo, tak hore na tej lúke. Ale my by sme tu nemohli brať ale odpad, nesmie to urobiť náš zamestnanec, Zatiaľ. Keď nám odovzdáš taký odpad, ale ešte takto, už by sme lebo potom asi budeme samostatne sa tomu, že ako to je úplne normálne, keď si niekto vymení doma sedačku v byte, alebo kde a donesie to tu náš občan, však to je normálne. Ale nemôže to byť, tak som povedal, kvôli celú si niekto, že ale nerobíme tu, treba len prísť, povedať, tak keď zavolá, keď sme však vieme aj kľúčik, tak ideme pomaly vysťahovať tam ten, poviem, to nie je zberný dvor, ale to miesto dočasného uskladňa tých vecí, pokiaľ sme vybudovali ten zberný dvor, budeme to pripravovať na teda, že sa to zbúra, že sa to nejak skultivuje. A takže do rôzneho.
Určite by sme vedeli veľa rozprávať. Tak, Ja s tým odpadom ja si myslím, že určite pochopia ľudia, že to ide dobrým smerom toto. ja myslím, že To každá bude nová pár vec- výnimiek a Ešte 2-3 generácie. úprimný Tak, úmysel, tak, ľudia, čo úprimný vidíte, úmysel náš všetkých, ako tu sedíme, je, aby to bolo čím výhodnejšie, veď ja tu takisto žijem, vy tu žijete, každý tu žijeme, nikto nemá, ako to nerobí, že napriek tým ľuďom, ale jednoducho to je nevyhnutnosť, tomu sa neubránime a čím budeme pokrokovejší a budeme vpred, tak budeme náskok voči tým ostatným a vieme vychytať, čak keď sa, viete, spravíme potom teda, sadíme si skúsime nakoncipovať nejaký ten spôsob si a budeme hovoriť s ľuďmi, tak spravíme nejaké verejné zhromaždenie, vysvetlíme to ľuďom, však aj vy vysvetlíte, však ako, toto je asi vec, na ktorej sa určite všetci zhodneme. ja tam nevidím problém. Ak Tam by ste nemôže dovolili, byť teda, tak argument. tento bod programu by som ukončil a ďalším bodom programu je interpelácie poslancov. Máte niekto niečo? Dobre, takže aj tento, a ďalším bodom programu je teda záver, tak dovolte mi takto oficiálne vám poďakovať za dnešnú účasť, za plodnú diskusiu. Schválili sme všetko, čo bolo potrebné, najbližšie zasadnutie nás potom čaká v auguste. Ak v priebehu toho sa niečo vyskytne, tak si dáme vedieť, zvoláme a ďakujem ešte raz, týmto považujem toto zasadnutie za ukončené.